tak ako je internet dobrý, rovnako je aj nebezpečný. When everything around you is changing like the weather, a big black storm. Would you turn to? Or had I a ghost that shadowed the most? Would you let me know? 'Cause I don't want to. Or trouble your mind with a childish design of how it all should go. But nie je to nejaká tam ochrana alebo čo? Nie, ale sú takí šikovní. Takí šikovní, tam musí byť, tam by mala byť ochrana. Takí sa majú kartu z bankomatovú kartu. A skúšajú... To je inšie bankomatovú kartu, krátiť, ako vniknú do toho. Ale viete, všetko, čo sa dá zaheslovať, sa dá aj odheslovať. Áno, to sú experti. Takže kto to vie, to nie je nejak ťažké. Lebo tamto funguje vlastne všetky tie šifrovania na nejakých výpočtoch. A o hlavičke to. To je celkom iné toto, podľa mňa nie. To je pomílené asi všetko. No a teraz máme... Ako hlavička, čo hlavička. A ten, čo to má, ten nemá hlavičku. Aj ten má hlavičku. No, čože. Nebudeme záhľadiť, ale ja neviem toto pochopiť, že ako sa dá priniknúť do toho, že keď ja tam niečo mám. No, takže to sú také najčastejšie ghost of you, and I will never forget the plans. A teraz sa povedala, že ak musím sa odhlásiť. A aj tak sa potom ešte vie k tomu dostať. A teraz naozaj dostávajú podľa tohto do všetkých. Je to síce nižší level, ale tie organizácie, ako vedia naše adresy a či je to netrestné teda zneužívať to. Bezbranková sieť internetu a tým sa vlastne budeme dostať na internet. Môžete si to doniesť hoci kde, napríklad vidíte aj na návštevu sedie, napríklad vnúčata alebo hoci tomu ukážete nejaké foty, tak si dáte do tohto notebooku, zoberiete si ho, zbalíte si ho a môžete ísť s ním hoci kam chcete. Ďalšia vec je to, čo na ňom chcete upratovať. Dá sa ísť aj na internet, my to momentálne internet máme, takže môžete si zvolať, čo len chcete, napríklad kedy si chceli dopisovať s niekým, máte nejakú, napríklad keď si zoberieme ten Facebook, tak chcete si nájsť. A nevedel som sa celkom dostať tam, kde bývam. Nevedel som sa, jednoducho si Lebo nemáš programy. Išiel som pekne, až po kraj dediny som prišiel a potom v dedine som nevedel ďalej ísť. Ghost of you, and I will never forget the plans and the silhouettes you drew here. Gracious goes a ghost of you, my dear. Áno, to si len prikrysie a jednoducho. Opatrnosť, všade opatrnosť dneska, lebo
ale tam by to už by naozaj malo byť tak poistené, ale sa dostanú k účtu. Oni sa snažia to poisťovať, ako sa maximálne dá. Potom je to na ľuďoch, ako si aj ľudia dávajú pozor, viete. Ináč aj to je pravda, aj to je pravda. Čo by som vám ešte ukázala? Čo vás také ešte zaujíma? No, čo ešte takého? No čo? S úrokom vyšším ako na terminovanom vklade. No. 5% ročne. Koľko je terminovaných vklad, ale koľko je No, to je zase ďalšia vec. No. Toto je také, že viac informácií. To kebyže si prečítame do detailov, tak by sme zase... Tak by sme zistili, že tam je riadny terminovaný vklad. No, tu je, že 4% a... Financie prostriedkov. You took my hand, guided our plan. You gave me your heart. I asked you to dance with me. You left all to see. Gave what you could.